Dobrý deň, vážené dámy a páni, vítam vás na tlačovej konferencii Slovenského pozemkového fondu. Dovolte mi, aby som privítal podpredsedu vlády a ministra financí pána Igora Matoviča. V tejto ťažkej energetickej kríze, keď za našimi hranicami zúri vojna, si každý uvedomuje, že musíme sa zomknúť ako národ a bojovať o každý centimeter pôdy, z ktorej je dorábaný náš každodenný chlieb. O to viac je dôležité, že stojíme na mieste, kde máme najbonitnejšiu pôdu v Slovenskej republike. Tieto pozemky boli bohužiaľ počas bývalých vedení Slovenského pozemkového fondu doslova predané za babku. Tieto projekty boli vo veľkých výmerách predané za účelom výsadby ovocných sadov. Na týchto pôdach, ktoré vidíte za nami, na 29 hektároch, mali vyrásť marhulové sady. Po nástupe na Slovenský pozemkový fond sme sa spoločne s inštitúciami Ministerstva pôdohospodárstva s UKSUPom vydali kontrolovať tieto ovocné sady. Zistili sme, že nie sú naplňané zmluvné podmienky a začali sme aj medializovať tieto prípady. Spomínate si možno na Vrbové, kde si takáto záujemkyňa ovocný sad pre vlastnú spotrebu deklarovala na 13 hektárov, že bude pestovať orechy. Bolo to vo Vrbovom. Takýmto podvodným spôsobom je celkovo takmer 50 sadov vo výmerách stoviek hektárov bolo predaných bývalými vedeniami Slovenského pozemkového fondu. Tým, že sme sa pustili do kontrol a aktívneho boja proti týmto podvodným predajom, väčšinou ide o pôdu, ktorá lícuje intravilány obcí, tak sa nám podarilo dosiahnuť to, že konkrétne tieto spoločnosti Naonod Later SRO a Lago Investment prišli a odstúpili od zmluvy. Vrátili štátu tieto bonitné pôdy a vlastne my sme ich odkúpili naspäť za tú nízku cenu, za ktorú sme ich predali. Druhým spôsobom, ako boli vydávané cez Slovenský pozemkový fond tieto veľké výmery, boli tzv. Reštitučné konania. Aj bytová výstavba, ktorá je za nami, hovorí o tom. Fungovalo to asi tak, že vybavovač prebral zastupovanie reštituenta, ktorý sa nevedel dlhodobo na fonde dostať k svojej pôde, odkúpili jeho reštitučný nárok a následne na SPF si vybavil náhradné pozemky. Tieto pozemky sa potom šmahom ruky zmenili na stavebné pozemky s mnohonásobne vyššou cenou, ako za ktorú ten vybavovač zaplatil tomu pôvodnému reštituentovi. Vzadu vidíte developerský projekt Mlynské pole, ktorý vyrástol tiež na takto získaných pozemkoch zo Slovenského pozemkového fondu. Slovenský pozemkový fond túto pôdu, o ktorej hovoríme, predal za 59 centov za meter štvorcový. Za celú plochu teda žiadateľ zaplatil len smiešných 172 000 eur. Hodnota stavebných pozemkov v tejto lokalite je ale v rozmedzi od 60 po 180 eur za meter štvorcový. Pri priemernej cene 120 eur za štvorcový meter by toto pole predal za takmer 35 miliónov. A keď si môžete potom ísť pozrieť, sú tu už príjazdové komunikácie. Jednoducho, tento projekt bol robený ako developerský. Rozhodne to ale nie je ojedinelý prípad. Tento zámer predávať štátnu pôdu na ovocné sady sa stal podvodným nástrojom a takto boli prevádzané, ako som spomínal, takmer 128 hektárov, ktoré momentálne podliehajú aj našim kontrolám. Pri polovici, takmer 54 hektárov, konštatujeme, že tam žiadne úrodné sady sa v tejto chvíli nenachádzajú. Na mnohých parcelách sú postavené rodinné domy a mnohé tie parcely sú aj pre kontroly neprístupné. Ale aktívne aj v spolupráci s orgánmi činnými v trestnom konaní, aj so ústredným kontrolným skúšovným ústavom poľnohospodárskym kontrolujeme tieto výmery. Táto schéma získavania pozemkov vznikla v roku 2018 a vždy fungovala podľa rovnakého scenára. Na začiatku bol predložený zámer založiť ovocný sad na vopred vytipovaných pozemkoch vo vlastníctve Slovenského pozemkového fondu.
Krátko po predložení žiadosti stanovilo bývalé vedenie fondu neprimerane nízku predajnú cenu, expresne boli pripravené zmluvy a previedli sa pozemky na žiadateľa. Celý tento proces napríklad pri tých parcelách, ktoré vidíte, u nás netrval ani 3 mesiace, a to napriek tomu, že bežní žiadatelia čakali na vybavenie celé roky. Práve preto aj z tohto miesta chceme verejne vyzvať všetkých, ktorí sa takýmto podvodným spôsobom dostali k pôde štátu, aby túto pôdu vrátili späť všetkým občanom Slovenskej republiky. Úlohou Slovenského pozemkového fondu je čestne spravovať pôdu štátu a nie s ňou podvodne šafáriť. Súčasné vedenie fondu upravilo všetky podmienky a interné procesy tak, aby viac k takýmto podvodným predajom nedochádzalo. No a ako také dobré gesto aj vo vzťahu k mladým farmárom a všetkým poctivým poľnohospodárom ponúkame na webovej stránke na slovenskejpôde.sk informácie pre mladých farmárov, pre všetkých farmárov, ktorí by radi hospodárili na tejto najbonitnejšej ornej pôde štátu. Veríme, že aj takýmto spôsobom robíme krok k potravinovej sebestačnosti Slovenska. Veríme, že aj tento krok, ku ktorému pristupujeme, bude mať pozitívnu odozvu u všetkých občanov Slovenskej republiky a úprimne si želám, aby už nikdy viac v histórii Slovenskej republiky sa nediali rôzne pokutné podvodné schémy, ktoré vedú k tomu, že nám tu vznikajú tzv. Spadnuté paneláky. Spadnuté paneláky na najúrodnejšiu pôdu štátu. Slovenský pozemkový fond v tomto smere bude naďalej vyvíjať všetky aktivity k tomu, aby sa takáto činnosť nediala. A každá pôda, ktorú takto získame naspäť do rúk štátu, ponúkneme ju čestným poľnohospodárom. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Dovolte mi, aby som to možno povedal trošku inými slovami. Hej. A ďakujem hlavne novému, už to neviem, či sa to povedať novému, ale tak už trošku alebo chvíľu je generálnym riaditeľom Janko Maroš. Ja som nadšený z toho, ako sa chopil tej práce. Lebo na Slovenskom pozemkovom fonde, čo je v podstate majetok nás všetkých, lebo to je jednoducho Slovenský pozemkový fond a všetci sme jeho akcionárom, tak bolo veľkým zvykom, že alebo tradíciou niekoľko desiatok rokov, že to bola inštitúcia, kade sa dostávali podvodníci k štátnym pozemkom za babku. Tak ako povedal pán generálny riaditeľ, jeden príklad bol taký, že ste si vybavili reštituenta, alebo išli ste za reštituentom, ktorému ste povedali, no vidíte, páni, vy tam máte už 20 rokov žiadosť, nikto vám to nevybaví, ja vám to viem vybaviť, ale podpíšte mi zmluvu, že keď vám to vybavím, potom mi to predáte späť. Babička bola rada, lebo tak po 20 rokoch jej niekto pomohol vybaviť reštitúciu. Jej zaplatili za pozemok 3, 4, 5 korún. V skutočnosti sa dostali k pozemkom, ktoré mali hodnotu rádovo vyššiu. Neviem, či to už niekedy pán generálny riaditeľ zverejňoval, ale ja som bol zhrozený, keď som ho bol pozrieť po pár mesiacov, ako bol v úrade a hovorí mi, že keď si prechádzal budovu Slovenského pozemkového fondu, na vrchnom poschodí boli dve miestnosti, od ktorej nemal nikto kľúče. A keď si tie kľúče pýtal, tak musí povedať, no tak ale toho iba pán riaditeľ alebo pani riaditeľka mali kľúče. A tak teda dajte mi tie kľúče. No nikto nemá kľúče. A čo je v tej miestnosti? Nikto nevie. Tak vyvrtali zámky a v tej miestnosti boli banánové škatule s reštitučnými žiadosťami. S reštitučnými žiadosťami z 90. rokov. Babičiek, ktoré vtedy mali 80 rokov a čakali na to, že sa krivda nejakým spôsobom napraví, ale krivda sa nenaprávala, lebo do tých čarovných dvoch miestností chodili len vyvolení ľudia, ktorí sa prehrabovali v reštitučných žiadostiach a pozerali, že kde je nejaký lukratívny pozemok, ktorý by mohli ukradnúť. Osobne som presvedčený, že v tých dvoch miestnostiach ukradli majetky v hodnote rádovo miliard eur cez pozemky, ktoré patrili nám všetkým. Tento príklad, ktorý je tu za nami, to je 29 hektárov pozemkov, ktoré bol zase obdobný spôsob zlodejiny. Čiže jedna cestička, koridor ukradnúť štátne pozemky bolo cez reštituentov. Druhá veľmi rafinovaná bola, že prídete na Slovenský pozemkový fond s projektom, že vy ste vlastne mladý farmár a vy idete teda na tej slovenskej pôde pestovať nejaké ovocie, nejaké stromy tam idete zasadiť, idete tam posadiť, teda vlastne urobiť ovocný sad. A to je príklad presne tohoto pozemku za nami. Tuto už 7 rokov mali
byť stromčeky, malo to tu pekne rásť a ešte pár rokov, neviem či 2 alebo 3 roky, a prepadlo by to definitívne v prospech tých vagabundov, ktorí to takýmto spôsobom vylákali od štátu. Prečo hovorím vagabundov? Lebo jednoducho to bol vzorec správania sa týchto ľudí a ja som svojho času, keď istý minister Drucker bol ministrom vnútra, tak som mal takú sériu tlačoviek, ako sa cez týchto ľudí aj on dostal k pozemkom. Keď chcete vedieť pani Druckerovej pozemky, tak to sú tam vzadu tie rodinné domy, kde sa ona cez týchto ľudí, ktorí cez ešte inú firmu majú a mali vždy veľké štátne zákazky, tak potom následne do záhadných okolností sa pani Druckerová a tým pádom aj pán Drucker, keďže sú manželia, dostali za babku k pozemkom tam za nami, ktoré predtým získali od reštituentov a šup, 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 zarobili na tom obrovské peniaze. Toto sú tí istí ľudia, ktorí podnikali takýmto spôsobom s Druckerom a zrejme teda dostali strach, keď videli, že na Slovenskom pozemkovom fonde konečne riaditeľ, ktorý neprišiel korupciu páchať, ale korupciu odhalovať a ísť podvodníkom po krku. A v momente, ak títo páni zistili, že tak z tohoto môže byť aj kriminál, lebo toto je podvod, čo tu za nami spáchali, lebo prísť na štát alebo na Slovenský pozemkový fond s tým, že dajte nám pôdu za 59 centov meter štvorcový, lebo my tam ideme urobiť, založiť ovocný sad, a teda pán Marhula prišiel s tým, že ide založiť Marhulový sad, to je celkom pekné a sympatické, a v skutočnosti to neurobiť, tak to je typický podvod. A podvod, ktorý je v skutočnosti v hodnote, ten pozemok za nami, je rádovo desiatky miliónov eur, vzhľadom na to, že to je vlastne vedľa intravilánu obce a tá obec sa týmto smerom rozširuje. Čiže siete sú nachystané tak, aby pekne bez problémov tu sa mohli, a ak by sme do toho pred pár rokmi neštúrali, aby sa tu rozširovali ďalšie pozemky a robil sa biznis za o mnoho iné peniaze ako 59 centov za meter štvorcový. Ale čo je vlastne dnešný deň teda unikátny, okrem toho, že chválim, že konečne máme na Slovenskom pozemkovom fonde človeka, ktorému záleží na ochrane nášho majetku spoločného, že toto je vlastne prvý prípad, kedy sa takýto ukradnutý majetok vracia späť do rúk štátu. Vracia späť do rúk nás všetkých. A toto je historická z tohto pohľadu chvíľa, kedy vlastne niečo, že oni podvodne vylákali za 59 centov extrémne lukratívnu plochu, z ktorej jednoznačne chceli urobiť to isté, čo urobili pri tých ostatných pozemkoch, sa za tú istú cenu to vracia späť do rúk štátu a bodaj by takýmto spôsobom sa nám podarilo získať aj tie ostatné podvodne vylákané pozemky. Ešte raz, som veľmi rád, že máme takéto vedenie, som veľmi rád odvahe Slovenského pozemkového fondu a možno jediné slovo na konci, že konečne. Toto sme ľuďom slúbili pred voľbami a som rád, že ideme touto cestou. Ďakujem pekne, nech sa páči, priestor na vaše otázky. Ďakujem pekne, Gábor Cimer, denníku ISO. Mám otázku na pána Maroša. Tie veci, čo ste nám tu vymenovali, budú mať aj nejaké trestnoprávne následky? A keď áno, tak voči akým páchateľom, ktorým páchateľom? Samozrejme, v tomto prípade, tým, že my sme odkúpili naspäť tú pôdu, tak voči tejto skupine teraz nie. Ale samozrejme, je tam dôvodný predpoklad na páchanie subvenčného podvodu, čiže vždy, keď to situácia umožní, budeme podávať okamžite aj trestné oznámenia, ako náhle nebol naplnený účel založenia toho ovocného sadu. Podobné bytové oblasti vyrastajú aj na Žitnom ostrove, tiež na veľmi úrodnej pôde. Viete o podobných situáciách aj v tom regióne? Máme podrobne zmapované všetky zmluvy, ktoré svojho času za bývalých vlád Smeru, SNS a Mostu Híd boli tieto veľké výmery ukradnuté zo strany pozemkového fondu. Máme to podrobne zmapované, vykonávame kontroly a okamžite, ako náhle zistíme, že sa tam tie ovocné sady nenachádzajú, tak budeme podávať samozrejme aj trestné oznámenia. Vo všetkých prípadoch, kde budeme mať dobre zdokladované, že skutočne ide o subvenčný podvod. Ale máte teda takéto podozrenie, že aj na juhu Slovenska sa to koná? Samozrejme, áno. Linhard, ale ja sa chcem opýtať, vy ste spomínali teda, že tí majiteľ vlastne odstúpili od tej zmluvy, tak ma zaujíma, že za akým dôvodom, za akým vysvetlením to prišli, teda, že prečo od tej zmluvy odstupujú? Strach. Úprimne si myslím, že naozaj tam bola či už obava, lebo treba sa pýtať aj polície, ale
aj sme prosili pána policajného prezidenta, aby aktívne dohliadali a aby sa aktívne riešili aj tieto prípady. Čiže môže tam byť aj strach, môže tam byť nejaké politické ambície menovaných osôb, ale zároveň si úprimne myslím, že títo ľudia toho majú oveľa viac. A v záujme ochrany svojich ďalších záujmov radšej pristúpili k tomuto kroku. Zároveň ale, aby si nasypali ten popol a istým spôsobom idú, aby sme boli aj pozitívni, že vzorom všetkým tých ostatným, ktorých z tohto miesta vyzývame, aby pristúpili k podobnému kroku. A aby sa s nami dohodli a my máme prostriedky na to, aby sme vedeli odkúpiť za tú nízku hodnotu, za ktorú to ten štát vtedy predal tú pôdu naspäť a obratom ruky ju transparentne ponúkneme hospodariacim roľníkom, farmárom na sebestačnom Slovensku. Dušan Vančo, Trnavské rádio. Pán Maroš, na vás otázka. Teraz sa ukazuje na niekoho prstom, ale aké systémové riešenia urobilo SPF, aby vlastne toto nenastalo, lebo to je svojvola úradníkov alebo teda celé tej inštitúcie, aby sa toto už nestávalo ďalej, lebo predsa len na Slovensku sme preregulovaní a toto je inštitúcia, ktorá naozaj operuje s veľkým bohatstvom národným. Že aké sú tie systémové kroky, ktoré sa už udiali alebo sa budú diať? Áno, úprimne musím konštatovať, že táto inštitúcia má veľmi široký legislatívny rámec a práve tento široký rámec umožňoval v minulosti páchať to, čo sa tam páchalo. Lebo všetci tí zamestnanci potom sú riadení internými smernicami a tieto interné smernice boli veľmi benevolentne nastavené, keď to poviem jemne. My sme samozrejme sprísnili tieto interné smernice, takže dnes nie je možné takýmto spôsobom pôdu predávať. Na druhej strane, mnohí občania majú u nás podané skutočne žiadosti aj na odkúpenie drobných výmer v okolí svojich záhrad, domov. A tam sa snažíme byť iniciatívni a snažíme sa z tej tzv. Spisovej zápchy týmto ľuďom pomáhať. Čiže napríklad máme pravidlá, že v intravilánoch do 500 metrov predávame parcely, ale momentálne takéto výmery v extravilánoch, teraz je to už aj v zákone, že sa nedajú prevádzať, predávať. Live. Sme v obci Špačince, asi kilometer odtiaľto s dušnou čiarou. Riešil Slovenský pozemkový fond alebo rieši problémy s reštitúciami. Vedeli by ste v kocke zhrnúť, že v akom štádiu je tento prípad? Máme na mysli reštitúcia Nemeš, ktorá bola medializovaná. Keďže je to v štádiu súdneho riešenia v tejto chvíli, tak nechcel by som dávať bližšie informácie. Akurát môžem vyjadriť na základe informácií, ktoré mám istú nádej, že obdobne, ako aj teraz zažívame istý úspech, aj toto by mohol byť pre občanov Slovenskej republiky úspešný prípad. Ale ešte sme od toho nejaký krok, tak viac nebudem zverejňovať. Jana Obrancová, rozhlas a televízia. Ja sa chcem spýtať, keď ste teda hovorili, že tu nebude tá trestnoprávna dohra, oni odstúpili od zmluvy z vlastnej vôle, alebo to bolo po nejakej konzultácii, že teda fond spravil nejaký krok, upozornil, skontroloval a potom sa to stalo, alebo z vlastnej vôle? Na toto by som zareagoval, že myslím si, že môže to byť po istom mediálnom tlaku, ktorý o tejto téme sme začali vyvíjať. Mali sme tlačovú besedu k Vrbovému, ako som spomínal, kde mali byť orechy a nie sú tam orechy na vlastnú spotrebu na 13 hektároch. Oni potom, títo páni, Dvorecký a Marhula, prišli sami a začali sme s nimi rokovania a vyjednávania o spôsobe vrátenia. V tejto chvíli konštatujem, že táto pôda je na jednej jedine Slovenská republika, 29 hektárov, a práve preto ju môžeme, keďže aj končia nájomné zmluvy súčasným farmárom, ktorí tu pôsobili, tak môže byť ponúknutá hospodáriacim roľníkom. A čo sa týka, keď vyzývate teda tých ostatných, ktoré majú, spomínali ste 50 sadov, že kontrolujete 128 hektárov, keď vyzývate tých ostatných, tak tam bude podobný mechanizmus, že keď sa prihlásia sami, tak sa viete dohodnúť a keď nie, tak to pôjde do tej trestnoprávnej roviny? Áno, presne tak, hej. Boli by sme radi, keby nás kontaktovali a my budeme viesť podobný proces ako v tomto prípade. Ako náhle nebudú mať záujem, tak na základe všetkých kontrolných mechanizmov, ktoré máme,
a v súčinnosti s orgánmi činnými v trestnom konaní budem postupovať ďalej. A keď ste hovorili, že teda jeden mechanizmus bol takýto, že ideme si urobiť akože sady, to je tých 128 hektárov, druhý mechanizmus bolo práve to, že odkúpim si ten nárok od reštituenta. Viete vyčísliť možno, aká plocha sa práve takýmto spôsobom stratila, predala, reštituovala tými podvodmi cez tých reštituentov? Nevieme to samozrejme presne vyčísliť, ale hovoríme o stovkách hektárov poľnohospodárskej pôdy v Slovenskej republike. Skôr si myslím, že to budú desiatky tisíc hektárov. Koľko je? Takže niečo medzi tým. Nie, akože môjim osobným cieľom je, aby sme možno ešte teda dovolie za toto funkčné obdobie alebo volebné obdobie urobili také zmapovanie všetkých predajov, prevodov pozemkov či z titulu reštitúcie, akýchkoľvek, a aby sme urobili interaktívnu mapu pre ľudí, aby si celé Slovensko vedeli každú jednu parcelu, ktorá niekedy patrila štátu, pozrieť za akú cenu a komu bola predaná. A vtedy vlastne krásne nám to jeden Excel napočíta, budeme vidieť celkovú šírku alebo celkový rozmer toho podvodu, ktorý sa tu spáchal za posledné desiatky rokov. Keď sa pýtali na južné Slovensko, tam vieme, že jeden bývalý predseda maďarskej politickej strany zhodou okolností akurát kupoval pozemky, ktoré išli potom pod rýchlostnú cestu smerom na Dunajskú Stredu a potom ich predával Národnej diaľničnej spoločnosti stokrát drahšie. Tie podvody boli rôzneho charakteru. Tí politici si naozaj robili v minulosti zo Slovenského pozemkového fondu také nejaké vlastné léno. A ešte teda možno to, čo som sa dozvedel pri tom, keď som sa zaujímal o tom, že ako ten Slovenský pozemkový fond v minulosti fungoval, myslím, že to bola Rada Slovenského pozemkového fondu, kde sa finálne schvaľovali vtedy akože prevody pozemkov. Ľudia, ktorí tam boli a zastupovali niečie záujmy, zrejme teda tých potentátov z politiky, ktorí si tam nominovali tých ľudí, mali svoj papierik, kde mali napísané čísla nejakých konaní, a keď sa malo schvaľovať nejaký prevod a to čísielko nebolo tam na niektorom lístočku, tak sa povedalo, že nie, s týmto ešte nesúhlasíme. Kým ten človek nezaplatil úplatok, dovtedy sa ten prevod nepotvrdil na Rade Slovenského pozemkového fondu. Takto sa tu hospodárilo s majetkom štátu. A teda môžete povedať ešte, keď hovoríme o trestnoprávnej rovine voči tým podvodníkom, ktorí to robili, bude tam vyvodzovaná aj nejaká zodpovednosť voči tomu bývalému vedeniu, alebo vedú sa tam nejaké teda kroky práve k tomu? Lebo... Ja len poviem, že však to je všeobecne známa informácia, že či už pani Šklibová alebo aj Matečná, Bartošová a tak ďalej, že oni čelia aj obvineniam z podozrenia z rôznych trestných činov. Väčšinou sú to podvody, korupcia. Takže jednoducho to šetrenie tam je a samozrejme my sa snažíme aj interne čistiť tie vody, lebo veľakrát aj tie podhubia sú ešte stále prítomné. A nestačí, áno, najviac tej korupcie sa páchalo zhora, cez tých štatutárov. Ako to aj tí samotní zamestnanci niekedy priznávajú, to bol veľmi jednoduchý mechanizmus. Spisová zápcha, veľa spisov, a cez radu alebo cez referentov išlo to, čo malo lístok súrne. A to, čo bolo súrne, tak to bolo niekde zaplatené. A niektorí priznávajú, že tie spisy sa triedili nie na fonde, ale v rôznych bytoch po Bratislave a tak ďalej. Čiže rôzne zaujímavé informácie sa človek dozvie pri výkone tohto neľahkého povolania. Keď ste už spomínali svoj úrad, vašich zamestnancov na pozemkovom fonde, do akej miery sa vám podarilo sfunkčniť vlastne úrad pozemkového fondu? Veď aj čelíte kritike svojich zamestnancov. Mám na mysli to, že odbory si myslím vás kritizovali. Ja poviem len jednu vetu, že ja samozrejme otvorene komunikujeme s odborármi, bude aj poslanecký prieskum vykonaný v Slovenskom pozemkovom fonde, čiže ale vytvárajú to, a dám len príklad, niektoré osoby, ktoré sú v odboroch, u jednej tej osoby sa našiel neevidovaný spis, konkrétne pána Výboha a jeho firiem, kde Bačovi zobrali role, tiež boli predané. A u druhej osoby, ktorá tiež sa zaštiťuje dážnikom odborového združenia, sama sebe prevádzala podiel ako referentka pod vlastným rodinným domom. Čiže asi bodka. Niektorých z týchto zamestnancov sme sa rozlúčili na základe konštatovania vážneho porušenia pracovnej disciplíny a tieto očistné procesy budú pokračovať. Pán minister, nech sa páči. Ja som chcel ešte k tomu, že
My sme začiatkom tohto roku si spoločne sadli aj so zamestnancami Slovenského pozemkového fondu, lebo mňa mrzelo, že Slovenský pozemkový fond nie je funkčná inštitúcia. Že v podstate to bola inštitúcia, ktorá rozkrádala alebo umožňovala rozkrádať verejný spoločný majetok. A druhá vec, že nebola funkčná, keď naozaj si tam niekto dal legitímnu žiadosť o nejaký súhlas, o vecné bremeno alebo niečo podobné. Lebo Slovenský pozemkový fond buď teda susedil s nejakým pozemkom, na ktorom sa išla diať nejaká výstavba, alebo išli tade siete, alebo potrebovali, aby tade prešli siete. A tá inštitúcia vlastne blokovala možno rozvoj Slovenska, ten legitímny. Tak sme vlastne na začiatku roku dohodli aj spoločne so zamestnancami a mali sme viaceré stretnutia spoločne. Ja som dokopy strávil možno 3 dní na Slovenskom pozemkovom fonde, aby sme dohodli projekt, ono to spomenul pán generálny riaditeľ, projekt ako spisová zápcha sa to volá. A znamená to to, že vlastne na začiatku roku bol Slovenský pozemkový fond ročne vybaví približne 15 000 žiadostí rôznych súhlasov, prevodov, vecných bremien, reštitúcií a podobne. 15 000. Ale nevybavených, čo tlačili pred sebou, bolo 29 000. Čiže v podstate, akýbyže dvojročnú agendu tlačili pred sebou, pri reštitúciách možno v priemere 10-15 rokov staré žiadosti, pri niektorých iných mladšie žiadosti, ale vlastne v priemere dvojročnú zápchu tlačili pred sebou. A tým pádom logicky tá inštitúcia to nevedela byť rýchla, kooperatívna a veľakrát aj teda s inštitúciami štátu, ktoré potrebovali rýchlo nejaké odpovede. A preto sme sa dohodli aj so zamestnancami na takom motivačnom systéme. Je to taký spoločný projekt medzi ministerstvom financií a ministerstva, teda s Slovenským pozemkovým fondom, že zamestnanci Slovenského pozemkového fondu sú motivovaní za výrazne zrýchlenie svojej práce, aby odstránili v priebehu jedného kalendárneho roka túto zápchu. Dnes sme približne v polovičke odstraňovania spisovej zápchy. Darí sa, nie úplne tak, ako by sme si predstavovali, ale každopádne už sa prestalo našťastie kopiť to množstvo nevybavených žiadostí, ale začalo sa výrazným spôsobom likvidovať to množstvo nevybavených žiadostí a teda už je to rádovo menej.